Milí naši seniori, dovoľte, aby som vás pozdravil aj ja v mene mestskej časti Bratislava Petržalka. Priznám sa, že keď zhruba pred mesiacom za mnou prišli naši seniori z klubu dôchodcov na Vyšehradské, že mohli by sme urobiť takúto akciu na úrovni Zadunajska, tak som ani vo sne neveril, že sa tu toľkýto stretneme. A veľmi pekne vám chcem poďakovať, že ste prišli a prijali naše pozvanie. Je to taký prejav zadunajskej spolupráce, to znamená spolupráce Petržalky, Rusoviec, Jaroviec a Čunova. Tá dnešná akcia naozaj zahŕňa seniorov zo všetkých mestských častí. Pekné je to, že sa na nej podielame naozaj spoločne. Kultúrny program poskytli Rusovce. Naše dievčatá z Petržalky včera večer do 9:30 krajali mäso, zemiaky, cibulu a neviem čo ešte. Kluby seniorov sú pre každú mestskú časť veľmi dôležitou súčasťou života našej samosprávy. A pre mňa kluby dôchodcov sú prejavom takého aktívneho vzťahu k životu, pretože sa v nich stretávajú ľudia, ktorí chcú spolu niečo zažiť, niečo spolu zorganizovať, zaspievať si, niečo sa naučiť. Čiže pre mňa je to príklad toho, že sa to dá. Dnes by sme chceli s vami stráviť jedno príjemné, krásne popoludnie. Pán Božko mohol trošku menej zapnúť to kúrenie, ale dúfam, že si s tým nejako poradíme a nahradíme to dostatkom tekutín a iných radostí, ktoré sme dnes pre vás pripravili. To prekvapenie sú koláčiky, ktoré ste priniesli vy sami a ktoré údajne my ako starostovia máme vyhodnotiť. Máme pripravených 5 cien a údajne máme 5 druhov koláčikov, takže vyzerá to tak, že každý vyhrá. Takže cíte sa tu prosím dobre, my sa tešíme, že ste prišli a prajeme vám príjemné popoludne.